Je učatá do 12. Tretie miesto Mária Kovaříková, Eška Ceveče, Hurbanovo, 5 bodov. Druhé miesto Lucia Kapičáková, FTC Filakovo, 5,5 bodu. A majsterkou Slovenska v rapid šachu dievčat do 12 rokov sa stala Lucia Ševčíková, Eška Kysucké Nové Mesto, 6,5 bodu. Veľmi skúsené hráčky a poznám ich ako veľké bojovníčky, takže poprosím veľký podpor.